tu ti môžem ukázať na pohľad, ako vyzerá kvalitná peleta. Prvý znak je to, že je bielučká, najlepšie z smrekovej piliny. Tu vidíš, že sú oni také troška aj lesklé, okrem piliny a tlaku, tak je to škrob. Tá peleta má taký film a je to kvôli oderu vzdornosti, a to ti ukážem hneď. To dám naspäť, lebo každá peleta je peleta. Hej. A oderu vzdornosť je to, že keď prehádzuješ tesáčky a oni si robia toto, hej. Nič rozdrobené. Keď máš nekvalitnú peletu a toto s ňou spravíš, tak nemáš už ani tie šúlky v princípe, hej, je to pilina. A najjednoduchší test, ktorý ja odporúčam zákazníkom, či už našim, alebo aj iným, lebo ja pomáham aj ľuďom, ktorí si kúpia lacnejšiu verziu a majú problémy, hej, nejaké. Tak najjednoduchší test je zobrať tú peletu a hodiť ho normálne do pohára s vodou. A zapnúť si stopky. A ona keď vydrží v tomto stave šúlku v tej vode minútu 45 sekúnd až 2 minúty, tak je OK. Je dobrá. Ale medzi druhou a až 3. minútou sa musí začať rozoberať, lebo ak po 3 minútach stále drží svoj tvar, tak sú tam rôzne lepidlá, chémia, čo tiež nie je dobré, hej.